Dnes som sa rozhodla urobiť toto špeciálne jedlo. V studenej vode premijeme 3 šálky ryže. Varíme po dobu 7 minút v horúcej vode. Scedíme a necháme odstáť papriku, feferóny, cibulu a paradajky nakrájame na drobno. Rozmixujeme a vznikne nám zmes. Cibulu orestujeme do zlatista. Pridáme paradajkový pretlak. Dôležité je, aby okraje pri varení ostali hnedé. Teraz pridáme našu zmes. Ingrediencií budeme potrebovať veľa. Mleté korenie, soľ, kari korenie, tymián, bobkový list a bujonové kocky. Všetko spolu povaríme a pridáme odstátu ryžu. Podlejeme hydinovým vývarom. Prikryjeme alobalom, aby sme vytvorili paru. Pridáme hrášok.